Takže čaute ľudia, no a vítam vás pri dnešnom šorte, kde idem zavodiť s mojím kamarátom a ak sa na toto kúka, tak ho zdravím. Kamarát zavodí s Lamborghinim Urusom a ja zavodím s Audiou. No a ospravedlňujem sa vám za to, že nevychádzali dlho videjka, ale musel som sa učiť do školy, lebo sme písali koncoročné písomky. Nakoniec som vyhral ja a ak sa vám tento short páčil, dajte prosím like a ak sa vám páčil ešte viac, dajte prosím aj odber. No toto je z dnešného shortu všetko, takže ja sa s vami lúčim, čaute.